Takže predstavujem vám kolobežku Knitnebot F2 E2. Dve čiarky. Odpružená vidlica. Tu je háčik na otvorenie a zatvorenie kolobežky. Na zatvorenie je dvojitý klik, prvý klik a potom dohora smerom. A zatlačiť. V stúpacej časti je napájanie na batériu. Displej dvojitým stlačením prepíname režimy. A svetlo zapneme, vypneme. Na volante je smerovky. Viete si v aplikácii nastaviť pípanie alebo nepípanie. Jedna, druhá. Je to dobre, keď sú chodci, aby sa vám uhli a plyn. Pohľad spredu. Dizajnovka. A zozadu. Váha je do 18 kg. Krabica.